Pred cestou do Rakúska rozmýšľal nad týmto, že vojna na Ukrajine sa čoskoro skončí. A prečo a rozmýšľame tak, že sa chystáme na to, že to znova začne. Akože vojnu mám na mysli, že prečo si to pripúšťame, prečo sa nad tým zamýšľame, že to príde proste, že je to budúcnosť, ktorá nás čaká. To vôbec nie je v poriadku, že negatívne rozmýšľame. Prečo nehľadáme cestu pozitívnu, aby sa to nestalo, proste tá vojna, aby nezačala. A narážam na to, že prizbíme naozaj silného hráča, tým mám na mysli Rusko. Spravme z G7 G8. Skúsme to proste, že samozrejme Rusko musí sa tiež hlboko zamyslieť a vstúpiť si do svedomia a nejaké upustiť z tých ambícií dobývania nových území, ktoré boli moderné, možno tak v stredoveku. Tu už hranice sú jasné a proste za pokoj. A spraviť nejaké dohody, že na skúšku prizvať do tej G7 a vytvoriť G8. Proste nejakú cestu nájsť, nejakú dobrú cestu. Presne preto idem opäť do Rakúska. Pozdravím pána nového kanclera, nech sa vám darí. A proste hľadám tú cestu, dobrú cestu. A presne toto je ono. Výzva. Have a nice day. Všetkým, no.